Dobrý večer, sledujte tretí ročník Megashow Slovensko hľadá Škrekosta. Prichádza moderátorka programu Adela Šabán. Dobrý večer, priatelia. Vítajte pri sledovaní prvého castingového kola tretie z série Slovensko hľadá Škrekosta. Dnešný casting sa uskutoční v Rúžom Berku, ako vidíte som tu sama, pretože môj partner, kolega Martin Čiporávca pre svú finančnú situáciu odsťahol za prácou do Kartáča v Humboldtci. Prajem vám ničím nerušený umelecký zážitok, ale ešte predtým drobná rada. Nedávajte si príjimače príliš nahlas. Verte, viem, prečo to hovorím. Takmer by som zabudla taká nepodstatná vec, porota, zložení. Rada Domínc. Maco Mučenič. A Halopa Hreba. Dobrý večer. Rada čo? Myslím, peroxid alebo mení Žinič. Dobrý večer. Yeah.
máš talent, ale já prostě jsem se opravoval. S jedním, který má tě zdoval Cezan, ale nepostupuješ. Nemůžu to. To jsi snad nemyslel vážně. Přicházejí SMSky. Někdo má zpět, že ho kredit. No nevím, je vás celkom fajn, ale nepostupuješ. Prosím vás, kde dáváte vás do větěru? Já vám podám, abyste vás nedávali do větěru, protože do mě asi budu být ďábel. Otvorte srdce, jako já jsem otvoril, otvorte to srdce, dobře, jsem Boží brat. Ďakujeme, nepostupuješ. Ako sa má. Majte sa pekne a dobrú noc.